V případě ano, ty detektivu. Něco tu tuším. Podraz. Haló? Chcela by som hovoriť s pánom Chevarom. Tu je pani Angelika Di Karlová. A pán Chevar. Dobrý deň. Potrebujem s vami hovoriť. Chcem, aby ste prišli do môjho domu. Je to dôležité. Dovidenia. Ďakujem, madam. Počúvaj, prečo s ním chceš hovoriť? Lebo mu chcem pritom hľadieť do očí. Myslíš si, že klame? Toto bolo 14. septembra. Dobrý deň. Dobrý. Vyzeráš strašne, čo sa stalo? Až na to, čo mi urobila matka, je všetko v poriadku. A čo také ti urobila? Nevieš, čo sa stalo s mojim bratrancom Pablom? Áno. To bola špinavosť, čo spravila tvoja matka. Nemal som na mysli práve toto slovo, ale áno, bola to špinavosť. Áno. Áno, rozumiem. A ako vychádzaš s otcom? Ako vždy. Ja totiž nemôžem pochopiť, prečo sa k tebe správa tak hrubo. Neviem, ani ja to neviem pochopiť. Nechápem. Ako by si ani nebol jeho syn, nie? No, pravdu povediac, občas mám pocit, že nie som. A k tomu všetkému som teraz začal pochybovať ešte aj o svojej matke. Ale na tom nezáleží. Ale prestaň. Myslím si, že sa to všetko vyrieši. Neboj sa. Nie. Všetko bude v poriadku. Nie. S Florenciou ti to ide? Áno, je tu môj otec. Tuším sa, idete brať, či nie? Áno, je tu môj otec. Nie, je tu len tvoj bratranec. Pablo? Choď dnu, čaká ťa tam. Tam vnútri? Áno. Dobre. Pardon. Bol by som rád, keby si na budúce na mňa čakal vonku, lebo toto je moja kancelária, pokiaľ to ešte nevieš. Prepáč, toto je aj kancelária správnej rady. A tvojho stola som sa ani nedotkol. On tu čo robí? Dobrý deň. Doktor Costa je vynikajúci právnik. Neodpovedal si mi, čo tu robí. Od dnešného dňa bude právnym zástupcom našej firmy. Kto o tom rozhodol? Hovoril som s tvojím aj s mojím otcom a obaja s tým súhlasili. Právne oddelenie má problémy a ja verím, že doktor Costa dá všetko do poriadku. Dúfam, že s tým súhlasíš. Nie, jeho hrob som ešte nenašiel. Nerozumiem. Viete, že je mŕtvy, ale nemôžete nájsť jeho hrob. Pravda, že je mŕtvý. Úmrtné oznámenie, ktoré som vám ukázal, je nezvratným dôkazom o jeho smrti. Dobre, ale tento dokument vás predsa môže priviesť na miesto, kde je pochovaný. Pravda, že práve na tom pracujem. A prečo vám to trvá tak dlho? Pozrite sa, slečna, niektoré formality sú veľmi zdlhavé. Okrem toho, toto nie je môj jediný prípad. Ach, Federico, dobre, že ideš. Prečo? Čo sa stalo? Tento pán je detektív, ktorého som najala, aby našiel oca Milagros. A počul som, že ste už našli jej strýka. To nie je isté. Slečna, nie som zvyknutý, aby o mne niekto pochyboval. A ja na to, aby niekto nachádzal mŕtvych bez hrobu, hm? Viete čo? Vy môjho oca nenájdete. Dovolte, slečna. Ja nie som slečna. Vy sa so mnou hráte. A madam, podvádzate. Svojho oca nájdem sama. To vám prisahám. Čo sa deje, Ramonko? Ale... No... Nič sa nedeje. Ako to, že nič? Nie som slepý. No, vieš... Ale... Čo ti je? Si smutný? Ide o to, že Socorro nepozná našu dielu. Pretože sem neprišla. Neprišla. Nezavolala. Celkom sa mi odcudzila. Možno má veľa práce v dome a keď tam nie sme my, nemá nikoho, kto by jej pomohol. To s tým nesúvisí. Ale áno, aj ja to tak cítim. Nie je tu slečna Viktória, nie sú tu dievčatá, nie je tu Milly. Necítiš sa osamelý? Nie. A vieš prečo? Nie. Lebo mám teba. Ty si môj priateľ. Je tak? Môj zlatý. Nezabúdaj na to. Ahoj. Ahoj. Máš sa? Dobre, a ty? Stalo sa niečo? No áno.
hovor, nevyzeráš dobre. Nie je to nič dôležité, syn môj. Spravil som zo pár dlhodobých investícií a mám trošku obavy. Nevšímaj si to. Neporozprávame sa, mali by sme sa spolu viac rozprávať, veď ja o tebe takmer nič neviem. Ja len rozmýšľam o tebe. O tvojej budúcnosti. Čo ti tu vlastne zanechám? Nehovor, že si robíš starosti o moje dedičstvo. Áno, svojím spôsobom áno. Vieš, Pablo, po smrti tvojej matky? Mám len teba. Sme rodina, syn môj. A ak by sa mi niečo stalo, sú tu veci, o ktorých nevieš. Nerozumiem, otec. Musíš mi to vysvetliť. Naozaj to nie je nič dôležité. Iba niekoľko starých investícií mi vynieslo pomerne slušnú finančnú čiastku. A myslím si, že tie peniaze by som teraz mal dať tebe. Ďakujem. To neodmietnem. Lenže nie je to také jednoduché. Nezdanené príjmy? No áno, tak trochu áno. Daní mám plné zuby. V tejto krajine sa platia dane zo všetkého, dokonca aj zo vzduchu, ktorý dýchame. No a preto... Preto čo? Pozri sa, syn môj, teraz je situácia taká, že aby si tie peniaze vôbec dostal, musíš si na svoje meno založiť konto. V nejakom daňovom raji. Chápeš? Peniaze ti budú posielať každý mesiac. Dobre, ako si želáš, súhlasím. To konto môžeme založiť okamžite. Ty by si to konto založil okamžite? Ak chceš, založíme ho okamžite. Ani nevieš, ako rád to počujem. Ani si to nevieš predstaviť. Keby som bola vedela, že budeš mať takú zlú náladu, neprišla by som. Prepáč, Flor, mám dnes veľmi nešťastný deň. Myslela som si, že si niekam zájdeme a porozprávame sa. Musíme ešte urobiť zo pár rozhodnutí, veď vieš. Rozhodnutí? Áno, čo naša svadba a čo naša svadobná cesta. Povieš mi, čo sa stalo? No, ide o to, že som sa pohádal so svojou matkou. A k tomu všetkému môj bratranec prijal do nášho právneho oddelenia svojho kamaráta. Ivo, vážne nechápem, prečo si neprijal otcovú ponuku. Dobrý deň, dovolíte? Dobrý deň, doktor Costa. Sergio, doktor Costa znie príliš oficiálne. Sergio, dobré, ako si želáte. Chcem sa opýtať, áno. Je tu Ivo? Chcel by som s ním hovoriť. Áno, je tu, ale teraz za ním nemôžete ísť, je tam so svojou snúbenicou. Tak dobre, počkám. Počula som, že ste Pablov priateľ. Áno, chodili sme spolu na strednú školu. Veľmi sa teším, že som vás poznala. A že budete pracovať v našej firme. Keby ste niečo potrebovali, stačí povedať. Dobre. Neváhajte. Nie, nebudem, ďakujem vám. Ivo... Potrebujete niečo? Áno, chcel by som s vami hovoriť. Je to možné? Nie, teraz nie. Odchádzam so svojou snúbenicou. Pôjdeme, Flor. Ona je len jeho snúbenica? Nepracuje vo firme? Nie, je to jeho snúbenica a nepracuje tu. Jasné. Pravda, Žilina? Môžeš kedykoľvek prísť. A dáme si spolu čaj. Čakáme ťa. Čau. Povedz, je ti smutno za Socorro? A tebe nie je smutno za Vicky? Neodbočuj od témy. Áno. Áno, neodbočuj od témy. Dôveruješ mi? Povedz, ak nie tebe, komu by som mal? Výborne, nechaj to na mňa, mám nápad. Nápad. Andrea, miláčik môj. Čo je, z čoho sa tak tešíš? Mám veľmi dobré správy. Vieš, čo sa stalo? Nevrav mi, že si... Šššš! Je tam niekto? Nie. Poď.
Tak už ma nenapínaj, Damian. Založili sme Pablovo konto. A teraz nám stačí už len previesť tie peniaze. Nemôžem tomu ver uveriť. Ver tomu, miláčik, len ako ver, čo skoro budeme mať veľa peňazí. Ako sa ti podarilo Pabla presvedčiť? Povedal som mu, že ako jeho otec mu chcem zabezpečiť budúcnosť. Čo? Na tom nezáleží. Miláčik, môžeš začať rozmýšľať o tom, čo si kúpiš a čo všetko. S takým množstvom peňazí urobíš. Á, mám neuveriteľnú radosť, ale stále tomu nemôžem uveriť. Naozaj? Pripadám si ako v siedmom nebi. Vážne, som v siedmom nebi. Čo je, pane, o čom so mnou chcete hovoriť? Je to podvodník. Čo sa ten stalo? Ten detektív je podvodník, nič iné. Už zasa hovoril s vašou matkou? Ale nie, nie, telefonoval mi a chcel do mňa ďalšie peniaze. Nikdy mi nedá pokoj. Pane, myslím si, že poznám riešenie. Aké? Mali by ste povedať, milí, celú pravdu. Preskočilo ti. Vstúpte. Prepáčte, chcela som s vami hovoriť, ale... Nie, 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 už sme skončili, ano? Mieli, len poď ďalej. No, ja pôjdem. No tak, počúvam. Pamätáte sa, ako ste mi povedali, že ak bude mať nejaký problém, že môžem prísť za vami? Pravda, že sa pamätám. Stále to platí? Isté, že. Aký je to problém? Môj otec. Čo je s tvojim otcom? Chcem ho nájsť. No, nerozumiem, hovor jasnejšie. Ten detektív, ten takzvaný detektív, vašu matku celý čas iba podvádza. Ale to nemôžeš vedieť. Neverím tým jeho táraninám. No, tak mi teda vysvetli, čo teda odo mňa vlastne chceš. Dobre, môžem sa na to posadiť. Samozrejme. Ja si myslím, že ste významný občan a politik s mnohými kontaktmi a tak mi napadlo, či nemáte nejakého známeho na polícii, ktorý by mi pomohol nájsť ho. Nájsť ho? Áno. Tvojho otca? Samozrejme. Prosím vás, pane, však mi pomôžete. Pre mňa je veľmi dôležité nájsť ho. A čo, ak nechce, aby si ho našla? Je to jasné, že nechce. Stále predo mnou uteká. Ale napísal ten list. Áno, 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 ten list. I keď neviem prečo, pripomenul sa mi a zmizol. On ten list nenapísal. Prosím? A je to. Áno. Naozaj to bolo také ľahké. Naozaj také ľahké. Stačí, aby som každý deň zavolal do Federikovej banky a jeho peniaze nechal previesť na Pablovo konto. Na Pablovo konto? A kde má Pablo konto? Samozrejme vo Švajčiarsku. A kedy dostanem svoj podiel ja? Už som ti to povedal. Musíme tam každý deň zavolať. Buď trpezlivá, drahá. Hej, hej, rozumiem tomu, ale kedy?